Čo je to? Trochu som vylepšil náš plán. Do finále pôjde všetko ako vždy. Vymenil som fosfor za niečo iné. Čo je to za svinstvo? Používa sa to vo výskume. V akom výskume? Rodamin B. Nová pokrová Nobelovka. Dámy a páni, vítam vás na medzinárodnom pokrovom turnaji. Vítam hráčov z celej Európy. Yeah, my apologies, gentlemen, but I'm afraid we need to stop for a short technical break. Poďte prosím so mnou.